super. Takže môžeme ísť na to. Ako teda povedal pán kolega Minarovský, tak teraz ideme sa pozrieť na to, ako vyzerá táto turla bližšie, ako vyzerá reálne tento útok tzv. APT skupiny. APT teda, ako vlastne hovoril aj predtým človek z Trend Micro, tak v podstate jedná sa o technicky pretrvávajúcu hrozbu, ktorú vlastne vedie skupina útočníkov a teda častokrát je sponzorovaná práve štátom, takže tzv. Nation State skupiny. Turla je špecifická v tom, že práve toto meno bolo využité viacerými teda spoločnosťami, ktoré verifikujú efektivitu nástrojov, práve ako sú EDR platformy alebo teda antivírusy. My si teraz ukážeme to, že rozdiel medzi tým, keď simuluje takýto útok nejaký penetračný tester, nebudem hovoriť, že priemerný, ale nejaký, versus nejaká platforma, ako je práve Simulate. Podotýkam, nerobím reklamu žiadnemu produktu, iba ideme si ukázať to, ako tento scenár vyzerá a ako ho vieme nasimulovať. Takže v prvom kroku v časti Endpoint Security vyberieme šablónu, ktorá sa volá, že Simulate APT and TA Groups, teda APT tie pretrvávajúce teda persistentné hrozby a TA ako threat actor, teda v podstate všeobecne nejaký útočník alebo skupina ľudí, ktorí vykonáva útok. Keď sa pozrieme na detaily tejto šablóny, tak môžeme vidieť, že táto šablóna obsahuje 62 veľmi, by som povedal, že sofistikovaných scenárov, ktoré idú od A po Z, čo sa týka simulácie týchto hrozieb. My sme konkrétne zvolili turlu z viacerých dôvodov. Jednak preto, že využíva veľmi efektívny vektor útoku. To znamená, že v prvej fáze využíva spear phishing, ktorý je veľmi cielený na konkrétne osoby. A ten attachment, tá príloha, je VBS script, ako vlastne povedal kolega. Prípadne to môže byť dokument s makrom. Je tam 5 krokov. Tých 5 krokov vyzerá nasledovne. Ako náhle ten používateľ otvorí tú prílohu, spustí ju, tak v prvej časti dochádza k tomu, že sa spúšťa príkazový riadok, ktorý vlastne funguje natívne pomocou nejakej, dajme tomu, že injekcie alebo reflexie. V druhej časti inicializuje spojenie s CNC, teda s Command and Control serverom. Je to vlastne server, ktorý komunikuje s útočníkom pomocou ktorého vykonáva príkazy na tom, by som povedal, že hostiteľovi. Následne, keď teda umožňuje mu teda komunikovať a príjmať tie príkazy od útočníka, tak sa posúva ďalej a dochádza k takému väčšiemu časovému oknu, kde vlastne potrebuje vykonať cez HTTPS, teda zabezpečené spojenie, teda šifrované, viacero týchto príkazov a až na konci dochádza vlastne k nahratiu naspäť týchto dát, takzvané exfiltrácii. Podotýkam, že nie je tu časť, ako ste zvyknutí v tejto dobe riešiť, teda ransomware. Jedná sa o to, že táto skupina cieľene targetovala určité osoby, vykonala tam za pár minút určité akcie, zobrala výstup a odišla preč. Žiadne stopy. Teda minimalizovala stopy a cieľom bolo získať tie dáta. Konkrétne vlastne o tých ľuďoch, o tých strojoch a prípadne o nejakých utajovaných činnostiach. Teraz poďme ukázať ešte jednu vec, že predtým, ako si ukážeme, ako takýto scenár vyklikať a teda ako si ho spraviť vlastne, tak teda ukážeme si výsledok, ako takýto typ testu dopadol pri najnovšom Windows 10, ktorý vlastne obsahoval vstavaný nástroj na ochranu toho endpointu. Myslím si, že nemusím menovať. Ako môžete vidieť, tak 37 zo 62 scenárov prešlo kompletne. To znamená, že tá penetrácia je 60%, čo znamená, že bežné riešenie, ktoré je nainštalované spolu s operačným systémom na úrovni teda Windows 10, nestačí. A tá hrozba, ktorá bola na prvý pohľad najviac chránená, je voči ransomwareu. To je práve tá vec, že napríklad Turla ten ransomware nemá. Ale potrebuje reálne človek ochranu voči ransomwareu, pokiaľ ten útok spraví iba exfiltráciu dát.
Tu môžete vidieť zoznam scenárov, ktoré prešli že úplne kompletne, že vlastne ten produkt, ktorý tam je nainštalovaný, nedokázal zachytiť ani jednu akciu. My si konkrétne vyfiltrujeme Turlu, že vlastne ako takýto útok prebiehal s časovou osou. Takže môžeme vidieť, že útoku došlo 16.11. o 4. ráno, 42. minúte a 5. sekunde. Došlo vlastne k tomu, že ten VBS skript sa spustil, spustil príkazový riadok a došlo k prvému vykonaniu príkazu. Ten prvý príkaz smeroval na to, že si overí, či vie pristúpiť z danej siete na ten CNC server. Ak sa mu to podarí, tak ide ďalej. CNC, teda ten Command and Control. Tu môžete vidieť, že teda pokusil sa o inicializáciu spojenia, trvalo to 1 sekundu, útok je veľmi rýchly. Následne, keď sa mu to podarilo, tak išiel ďalej. O ďalšiu sekundu už dokázal príjmať cez HTTPS šifrované spojenie príkazy. V tomto bode nastalo 8-minútové okno, ktoré si rozberieme trošku bližšie, počas ktorého vlastne tie príkazy sa vykonávali. Ukážeme si, že presne aké, teda enumerácia siete, enumerácia počítača, zber dát, no a následne exfiltrácia. Podotýkam, že celý útok trval cca 8 minút a toto je reálny vektor útoku, teda reálna konkrétna simulácia. A došlo vlastne k exfiltrácii dát bez toho, aby teda ten počítač o niečom vedel. Ja možno k tomu doplním takú jednu drobnosť. Tí, ktorí ste tu boli pri tých predchádzajúcich 2 prezentáciách, de facto to, čo sa vykonáva z pohľadu toho, ako chránim tú svoju infraštruktúru, tak de facto vykonáva aj ten škodlivý kód. Je to rekognoskácia siete, je to príjmanie príkazov, je to vykonávanie nejakých činností. Čiže nie je to nepodobná činnosť. Rovnako ako som spomínal pri tej umelej inteligencii, ono naozaj na tej strane toho útočníka to využívanie je významné a bude čím ďalej tým väčšie. To znamená, tá obrana bude čím ďalej zložitejšia a komplikovanejšia. Podotýkam, že tento scenár vlastne nebol zmenený, nebol ani obfuskovaný, to znamená, že nebol pozmenený od toho výrobcu a teda cieľom nie je teraz zhodiť nejakého vendora, nejaký produkt. Cieľom je si naozaj ukázať, že aká by bola defaultná reakcia, taká tá primeraná od toho produktu. Tu je krásne vidieť to, že vlastne ako tie kroky išli, prechádzali. Môžete vidieť, že tá inicializácia connectivity smerovala na pôvodný Simoid server, to znamená, že nebola tam žiadna DNS ochrana, nebola tam žiadna reakcia z pohľadu akože internetu a nejakého riešenia, ktoré by vlastne bolo schopné tú DNS interakciu zachytiť a zneškodniť. To znamená, že spojenie tam je nadviazané. Bohužiaľ nevidíme do toho HTTPS spojenia, keďže je šifrované. Aj to sme tu diskutovali. Nebudeme dešifrovať, pretože to môže byť problém a je to zložité. Poďme teraz konkrétne krok za krokom, čo sa vlastne udialo. Ako náhle vlastne ten payload, teda ten súbor už mal spustený príkazový riadok, tak dokázal vykonávať príkazy. Tu môžete vidieť, že sem tam to riešenie, ktoré vlastne je dodávané s Windowsom, bolo schopné zachytiť a teda zneškodniť nejaký typ príkazu. Bohužiaľ ich bolo strašne málo. Takže môžete vidieť, že vlastne vykonávalo enumeráciu napríklad z toho názvu. Je tam takmer v podstate vidieť, že poďme si ukázať konkrétny príklad. Že ako napríklad získava Turla informácie o systéme. Takže príkazový riadok spúšťa vlastne teda systém info s tým, že vlastne v úvodzovkách pipeuje ten výstup do textového súboru, typický znak a ukážka toho, čo tam vlastne akože bolo napríklad zachytené. Čo sa podarilo exfiltrovať. Takže takýto typický príklad toho, že vlastne ako funguje tá iniciálna discovery taktika a nepodarilo sa to ani detekovať, ani vlastne to ochrániť. Môžeme ísť ďalej. Napríklad, čo sa podarilo ochrániť, tak to bolo, že nejaký ten útok typu password spray, to znamená, že sprejovanie hesiel v rámci napríklad domény. Tu je ešte veľmi dobre povedať to, že je rozdiel medzi tým, že keď niečo detekujem a keď sa voči niečomu chránim ešte. To, že niečo zachytím, je pekné, ale keď to zachytím neskoro, tak mi je to zbytočné. Takže preventive v tom prípade je super.
výrazne lepšie ako detected. No a teraz sme sa teda posúvali ďalej. Môžete vidieť, že napríklad Mimikatz bol chytený, ale čo z toho, keď v podstate podarilo sa napríklad extrahovať uložené prihlasovacie údaje z Vaultu vo Windowse, veľmi citlivá akcia, ktorá sa robí úplne na záver, keďže je tam šanca, že to vlastne zachytí teraz ten daný endpoint, presne tak. No a úplne na záver, čo vás bude zaujímať najviac, si myslím, tak to je to, že ako sa podarilo exfiltrovať cez kanál tento výsledok týchto všetkých možných príkazov a dát o tom systéme. Takže tu je ukážka toho, čo sa reálne exfiltruje. Dáta o systéme sieťovej časti a tak ďalej. S tým, že vlastne sa ten výsledok zipne s použitím typickej Windowsovej funkcionality a sa vlastne odošle cez ten HTTPS kanál. No. Ja možno teraz je čas, kým prejdeme k ďalšiemu kroku. Vie niekto, teda mimo Simona, čo je to Mimikatz? Nech sa páči. Eskalácie privilegií, no, ale výborne, fajn. Takže poprosím svojho hostesa. Biele alebo ružové? Ďakujem. Milan, nech sa páči, môžeš pokračovať. Dobre, tak pokračujeme teda ďalej. Ja som tento útok simuloval teda naprieč rôznymi platformami a teda držal som sa Windowsu, ale teda rôznych bezpečnostných prvkov, ako teda vlastne prémiový antivírus a potom EDR riešenie. Ide mi o to, že teraz ako by to malo zareagovať, keď tam je napríklad nejaká pôvodná defaultná politika. Tu je ukážka toho, že keď mám správne nakonfigurované riešenie a robí aspoň nejakú takú robotu, bez teraz zásahu človeka podotýkam, čisto len pôvodná politika, tak to môže skončiť takto. Že zachytím napríklad tú úvodnú exekúciu tým spôsobom, že viem, že predtým vlastne tam bola komunikácia so stagerom a tak ďalej a tak ďalej. To sú kroky, ktoré nás nemusia teraz zaujímať ani trápiť. Podstatné je, že tam ste videli, že tých krokov bolo tak veľa, že ten Simulant ukázal, že start command, to bola prvá vec, lebo bolo zbytočné ukazovať vôbec tie kroky predtým. Tu môžete vidieť, že pôvodná politika v nejakom EDR riešení bola schopná mitigovať ten proces po 4. kroku a vlastne nedošlo ani k spusteniu príkazového riadka, čo je perfektná vec, lebo to vlastne zabezpečilo to, že nebolo možné, aby to makro, prípadne ten skript pokračoval ďalej. Ako to môže vyzerať? Teraz, keď napríklad používate, dajme tomu, že prémiový antivírus, môže to vyzerať trošku horšie, ale stále je to lepšie, ako to bolo v podstate v tom úvodnom kroku. Tam tých bodov je 52. Čím v podstate idete vyššie, tým je to horšie. Najlepšie je, aby ste v podstate mali 0, aby by som povedal, tá penetrácia bola stále na 0, ale aj v tomto prípade on ten samotný prémiový antivírus bol schopný zachytiť ešte v úvode ten maliciózny kód. Akurát s tým rozdielom, že vlastne tu už došlo k vykonaniu nejakých príkazov, môžeme ísť ďalej. Bola tam inicializácia na server, bol tam pokus o vykonanie nejakých príkazov a tam to vlastne skončilo, že ten prostriedok, teda v podstate ten maliciózny kód, začal vykonávať nejaké príkazy v rámci časti 8. Bohužiaľ, našťastie, v podstate došlo k tomu, že vykonal taký set príkazov, presne úplne ako v tej turle, že step by step, krok za krokom, a prvý zachytil druhý a následne vlastne zablokoval kompletne celý ten payload. Takže to je krásne vidieť, že aj antivírus to vie spraviť. On teda musí mať proste dáta, musí o tom vedieť a musí mať nejakú rozumnú politiku. A teraz taká vec ešte na záver, predtým než prejdeme teda na tú druhú stranu mince, teda pozrite sa na to, ako reálne vyzerá analýza takéhoto útoku, nie teda cez takýto akýby nástroj na tvorbu útoku, ale na analýzu teda v podstate platforma, dajme tomu, ktorá slúži na správu EDR. Takže tento útok sa vykonával tak, že ako správca platformy, tak vlastne môžem ísť vykonať v rámci endpoint security, teda vlastne ochrany toho konkrétneho prvku, útok, ktorý teda si vyklikám nasledovne. Vyberiem si cieľový operačný systém
v tom prípade Windows. A vyberiem si spôsob spustenia toho samotného payloadu. To bolo veľmi jednoduché, keďže vlastne sa používa tzv. PowerShellový stager. Je tam možnosť nejakých ochran, nejaké obfuskácie a tak ďalej. To teraz môžeme preskočiť. Podstatné je, že môžete vidieť, že ak môže nejaký operátor vyklikať komplexný útok a simulovať ho vlastne kontinuálne a vždy za každých okolností a overiť si, či tá politika funguje alebo nefunguje. Následne tu je ten spôsob tej exekúcie, toho vykonania. Tých možností je strašne veľa, pričom väčšina z nich nepotrebuje zvýšené privilégie, teda privilégie administrátora, prípadne systému na Windowse. My sme použili tzv. Scheduled task, to znamená, že vlastne typický vektor, ktorý funguje, že sa vytvorí, nastaví sa teda konkrétny dátum a čas, v ktorom sa vlastne spustí nejaká úloha na Windowse pod nejakým názvom. Môžeme ísť ďalej. A teraz, čo má tá daná vec robiť? Na prvom mieste je typická, klasická vec získavať dáta o systéme, následne ich skomprimovať a exportovať pomocou nejakého teda command and control servera, ktorý používa HTTPS spojenie. Žiadny ransomware, žiadne iné pohyby na sieti a tak ďalej, iba teda kompromitovať jeden stroj, pozrieť sa na neho hlbšie, zozbierať dáta a teda to vlastne exfiltrovať. Táto časť obsahuje zo pár krokov. Ako môžete vlastne vidieť, tak ten základný scenár je takýto, že teda nadviažeme spojenie, následne teda príjmame príkazy a vykonávame step by step, následne dávame ten výstup naspäť domov. Takže to je vlastne tá predposledná časť. No a na záver to môžeme trošku okoreniť a otestovať, či nám fungujú tzv. Signatúry, či to naše riešenie, ktoré tam je nainštalované, teda má nejaké politiky, je schopné detekovať nie takéto behaviorálne hrozby, ale statické hrozby, čo znamená, že teda otestujeme presne tento náš scenár na už vzorkách z okolia, alebo teda zvonku, ktoré teda majú signatúry a verifikujeme si, či táto časť by mala, či vlastne funguje, či dokáže zabiť túto vec. Tú časť preskakujem kvôli tomu, že o tom bude reč nasledujúce dni. Myslím si, že je zbytočné riešiť teraz statickú detekciu a signatúry, keďže tam sú tie produkty dobré, nie sú dobré vtedy, keď nevedia, čo majú chytať. No a teraz, takto vyzerá ten scenár, máme tam 9 krokov, ktoré sú konzistentné, budú sa v podstate opakovať a ako náhle to riešenie napríklad zabije ten vírus alebo teda ten payload v nejakej časti, tak to nám to vlastne dá vedieť. Vieme presne ten spôsob, že ako to našlo v podstate. Na tej druhej strane to si ukážeme cez kolegu a vidíme, že vlastne ktorá fáza prešla, ktorá bola zabitá a čo by útočníkovi umožnila. Takže toľko za mňa. Teraz si poďme ukázať, ako to vyzerá z tej opačnej strany. Pán kolega, floor is yours. Ďakujem za slovo. Tak ja by som vám ukázal teraz, ako to vyzerá z pohľadu Blue Teamu. My sme zvolili nástroj Silence, ktorý je od spoločnosti BlackBerry, ale to je v princípe jedno. Vy možno používate nejaké iné riešenia EDR-kové, ktoré vlastne fungujú na podobnom princípe. EDR, ak neviete, tak znamená Endpoint and Detection and Response, čo znamená zistenie aktivity a jej následné zablokovanie alebo nejakú akciu, že to môže spraviť. No a v princípe to, čo sme videli, ten útok, tak pozostával z niekoľkých fáz. Tak ako to bolo vidieť v tom simulate, tak nebude to vidieť až tak rovnako tuto v tomto EDR-ku, pretože ono to funguje na báze ako keby detekčných pravidiel, ktoré popisujú určité stavy. No a môžeme si pozrieť, že ako vyzerajú niektoré také stavy. Ak neviete, čo sú MITRE pravidlá, počuli ste o tom? Alebo MITRE framework? Kto počul o MITRE pravidlách? MITRE framework, Roman, ty sa, áno, nech sa páči. Tak kto tam to chce vysvetliť? Nech sa páči. Skúsme toho pána vzadu. Pán sa hanbí. Nech sa páči. MITRE ako celková organizácia má viacej veci, ale čo sa toho frameworku na útoky týka, tak sú to zaznamenané
jednotlivé techniky, taktiky, proste príkazy, ktoré použili a vychádzajú z konkrétnych nejakých reportov, útokov, ktoré publikuje či už Kaspersky, alebo Fortinet, alebo rozliční ďalší akože analytici. Takže sú to zozbierané v podstate a prehodené útoky do nejakej systematickejšej podoby, ktorá sa dá potom používať. Ďakujeme. Biela alebo ružová? Dobre, máme tu šancu, sa prvý prihlási, dostane fľašku. Páno vzadu. Ďakujem, nech sa páči. Dobre, takže máme tu... My sme si už vlastne tento útok predtým nasimulovali, takže ja už vlastne z histórie to budem nejako zobrazovať. Ako to môžeme vidieť, tak rovno ono nejakým spôsobom niečo zachytí, nazve to, že čo sa stalo a dá tu aj tú taktiku, ktorá vlastne z Mitre, v tomto prípade 1.1.3.2, alebo one-liner ML module, alebo vytvorenie nejakého skriptu. Môžeme si pozrieť, že čo konkrétne sa stalo v tomto prípade. No, v tomto prípade sa spustil PowerShell exe, ktorý následne vytvoril, alebo teda spustil exe súbor ďalší. A toto už vlastne je ten maliciózny ako keby škodlivý kód, ktorý robí nejakú ďalšiu činnosť. Pozrieme ďalší krok, napríklad tento. V tomto kroku sa spustil PowerShell, zase následne PowerShell. Tu konkrétne nevidíme nič zaujímavé. Nevieme povedať vlastne, že čo to konkrétne robí. Ale v prípade, že by sme chceli, tak tento nástroj umožňuje niečo také, že môžeme si vyžiadať nejaké ďalšie detaily. V prípade, že ten malware nezmazal ten súbor, tak vieme si ten súbor stiahnuť a prípadne urobiť na ňom nejakú forenznú analýzu. Môžeme skúsiť ísť viac do prítomnosti. Toto je zase vytvorenie nejakého skriptu Discovery API. Môžeme pozrieť to. Tuto hore vidíme aj vlastne, že nejaký popis toho, ako to Mitre funguje, respektíve to pravidlo, toto konkrétne táto taktika 1057, že čo sa to snažilo zistiť, že či beží nejaký proces, ktorý konkrétne, alebo funkcia, či nejaká funkcia v rámci Windows API obsahuje tieto konkrétne názvy. To znamená, že či sa vytvoril nejaký proces, či sa snažil enumerovať procesy. Ten daný malware. A takýmto spôsobom vlastne on popíše všetky tie udalosti, ktoré sa udejú na tom systéme. Tuto vidíme, že nejaké porty, môžeme si pozrieť, čo to spravilo. Ako sa to prepne? Sorry. Aha. Díky. Dobre. Tak toto konkrétne je iba, že sa pýtal na DNS. Ale možno ten ďalší. Tento ďalší skúsime. Dobre, tak skúsme ten ďalší. Toto tiež je DNS. No chcel som nájsť nejakú detekciu, kde by sme videli aj exfiltráciu dát. To by tu malo byť niekde, len je to skryté v tej hromade týchto pravidiel. No ako vidíte, je toho celkom dosť. Jeden takýto útok môže vygenerovať aj 200-300 detekcií a potom je trošku aj zložitejšie, ako vlastne poskladať, že čo ten útok spravil. A chce to už trošku analytika minimálne v tomto produkte, že nie je tu nejaká taká, povedzme, že lepšia analýza nad tým, aby to vedelo vyskladať celkovo ten útok. Ja ešte doplním jednu vec, v podstate, že ten útok, teda, ako sme mohli vidieť teraz cez tú platformu Silenceu, tak teda tam bola tá časť Optixu a Protectu, s tým, že podstatná vec je taká, že v úvode tam to bolo zachytené na tom, že bol spuštený nejaký one-liner, teda príkazový riadok, ktorý teda riešil PowerShell, ale ten koniec je typicky tým, že vlastne sa robí na tom Windowse nejaký ten zip súbor, teda komprimovaný archív dát, ktoré sa potrebujú exfiltrovať. Takže tam vlastne môžete mať detekciu na to, že ako náhle vidím niečo zipovať napríklad, alebo robiť nejaký typ archívu, tak je problém.
A keď tie dáta sa vlastne berú z tých textiakov, ktoré vznikajú počas tej enumerácie v tých prvých krokoch, tak to je vlastne signál toho, že ten útok teda trval iba tých 8 minút. Je tam Mitre pravidlo na tvorbu vlastne zipu, prípadne napríklad raru a tam sú tie dáta vo vnútri. Presne tak. Toto je veľmi dobrá ukážka, kde vlastne ten Simoid agent, on robí takú špecifickú vec, že nerobí to tak, ako si môžete myslieť, že vyklikáme teraz pravidlo nejaké, alebo vyklikáme scenár a na konci je exač, ktorý sa vlastne spustí a ide to, že step by step. Nie. Tam je agent, ktorý vlastne počúva na príkazy a teda komunikuje v podstate cez nejaké spojenie. A toto je záverečná fáza, kde podstatná vec, beží to ako systém, nebeží to ako v podstate nejaký lokálny admin, najvyššie privilegie, aké tam môžu byť, a spúšťa vlastne súbor, ktorý je sRGS, veľmi špecificky práve pre Simoid, ktorý vlastne mu hovorí, čo má ďalej spraviť. A v tej finálnej fáze vlastne iba v jednom priečinku zoberie tie súbory, spakuje ich a pošle ich naspäť. Takže môžeme to vidieť potom na DNS-och, keď tak, to už je ale neskoro. Podstatné je vidieť to, že keď sa dropujú súbory na disk, ktoré obsahujú teda nejaký obsah z toho príkazového riadku, ako je práve ten hostname, prípadne vlastne enumerácia sieťovej karty a sieťových prvkov, a následne prebieha to zbalenie, tak je problém. A ešte jedna pekná vec, áno. Win PowerShell download file, čo je vlastne označená ako vysoká detekcia, kde vlastne dochádza k tomu, že je tam nejaký súbor PSD1, ktorý vlastne robí event na, typujem, že keď pôjdeme sem, tak to je vlastne obsah. To bude vlastne nejaký modul pre PowerShell. A ešte by som si dovolil možno povedať, že pokiaľ by si pustil ten focus data, tak vidíš to aj tak asi, ako by ste to si predstavovali. Áno, môžeme to tak aj, len trošku to trvá a teraz neviem, či to konkrétne pôjde, lebo tá cieľová mašina je vypnutá. Jasne. To v každom prípade dá sa to tam pozrieť, prípadne aj z tých, čo tam sú už vyrobené, myslím nejaké, dá sa to ukázať. Takže tu vlastne celé bolo to, že máme nejaký tú Mitre maticu vlastne v Simoide a teda akože step by step ten útok versus teda ako to vlastne vyzerá v takomto riešení. Pravda je taká, že oni nebudú nikdy jednak jednej proste, lebo ten v podstate človek, ktorý tam má tie alerty, tak vidí iba určitú časť. Podstatné je vedieť, že kedy je začiatok, kedy je koniec, aby teda on naozaj vedel, že čím to začína a čím to končí. Detekcia v prípade, že vlastne ten proces je zabitý, tak je pomerne jednoduchá, lebo tam už v podstate neprináša sa potom to DNS, tá časť vlastne tej exfiltrácii, prípadne tej komunikácii. Bohužiaľ, keď to celé prejde, čiže vlastne prípad toho prvého v podstate riešenia, tak tam bolo vidieť všetko. My sme spravili ešte takú vec, doplním len jednu vec, lebo verím tomu, že príde otázka takéhoto charakteru, že ako je možné, že vlastne vidíme všetky alerty toho útoku, aj keď ten útok bol zarezaný. Veľmi jednoduché, v podstate našou úlohou bolo spraviť to, že to riešenie, ten produkt, bol nakonfigurovaný na záver tak, aby bol alertujúci. Aby vlastne bol verbózny a alertujúci, aby sme si ten útok celý vedeli odtrekovať a vlastne vidieť, že čo reálne robí. A porovnať to. Že vlastne to, čo mi hovorí Simoid, mám Mitra tak maticu, úvodná fáza, nejaký discovery, nejaký recon, rekognoskácia a záver. Exfiltrácia dát. Sedí to? Sú tam v podstate rovnaké čísla, TTPčka a tak ďalej? Ak áno, super. Vieme robiť na to nejaké v podstate pravidlá, playbooky a tak ďalej. A ak nie, tak pozerám sa, že vlastne prečo to nevidím, prečo to nechytám. Takže tak. Za mňa všetko. Ďakujem.